Takže zdarec ľudia, zdravíme vás ja Endragon u prvého dielu Shake and Fidget. Už točím asi tretíkrát, furt sa mi to dosalo. Prepočujem. Cikavujem tému. Myšľam. Tak tu si vypúšťujem postavu, takže či... Môžeme aj takéto. Očie, môžeme takto. Ústa, takéto. Nie. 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 Takže môže byť takéto. Uši. Čo sú uši? To sú uši. To sú také veľké uši. To sú sakra. No dobré, môže byť. Vlasov, nemám vlasy. Aha, tu sú vlasy. Dobre, no tak si dáme takto rohy. Áno, takéto. Barva. Či brada, sakra. Už tiež neviem. Počkajte, ja vám to hodím možno teraz do okna. Takto. Takže teraz to vidíte len tu vidíte, tu vidíte. No, takže brada, tu je extra. Čo je to extra? To sú tie kérky a blbosti. A rohy. Si dáme takéto. A budeme samozrejme mák a uleť. Meno si dáme Gonska. Budete ma slúdiť, či to... Aha, dobre. Dobre. Tak. A e-mail môj. Dobre. No, OK. Takže už tu nás Shake and Fidget. Ako vidíte, ja už s touto hrou mám akože skúsenosti, lebo som to hral. Takže hneď pôjdeme aj do arény. Teda nie do arény. Dobre, tak som chcel. Ne. No, tak možno keď. Nie, hostinec som chcel. Som chcel hostinec. Hostinca. Dobre, no, tak OK. No, sme v hostinci. Máme tu túto tetu a tako sa mi buguje kurzor. Takže mi dako blika. Gumený meč. Toto. No, to. Dáme toto, počkáme 2 minúty. Tam bude boj. Tam zoberieme zbranie. Pôjdeme sem zbraní, samozrejme. A sakra, ale kde je tu vlastne? Tu. Takže som tu. Menujem hlavinou. A toto má poškodenie 6 až 12. Budem to hravať možno aj kus off screen. Takže neviem čo je toto. To tiež tak vyzerá, že mi blika kurzor, tak neviem. Do budúcna sa to pokúsim tako opraviť. A tak. Takže vidíte, ja som na Regnanské úroveň 1. Nemám byť prečo viac väčšie úroveň, keď som začal. To môže zmeniť popis svojej postavy. Zviera. Pošta, spolok. Dobrý deň. Idem do hostinca. Na kus. Ne, to som nechcel. Ísť do hostinca. Už to bude trvať len 30 sekúnd. Počkáme. Nebudem to samozrejme. Alebo viete čo? Ozvem sa vám, keď bude už kus. Ďalej. OK, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ideme. Boj. Zvedový skin. To je ako Mordor toto. Čo je? Ty vole, to čo? One hit.
Máme jednu houbičku. No, houbičku. No. Máme už asi dvojku level. Týmto pádom, že? Nie. Ale táto má poškodený 6 až 12. A toto je krajšie. Toto je krajšie. Áno. A túto si ešte nechám. Ale kúpim si inteligenciu. Tak si nekúpim inteligenciu. A ideme ešte do hostince. Ideme ešte na tohto typka. Bezmocný superhrdina. Karatierská. Počkať. Čo to je? To dá viac XPčok, ale to trvá minút 30 síce. Tak dáme toto. Nie, dáme toto. Nevadí, ale je tam taká reťazka a ide nám. Takže zase to asi potom prestrihnem na chvíľku. Ale na chvíľku. Ešte sa pozrieme, čo tu je také, že stajne. Ale vlastne, pozrite sa na Exploited. Exploited.sk, nie Lord of Mods. Na kanál Exploited.sk, on točí Sage and Fidget. Shake and Fidget, či Shake and Fidget, tak, dobre som to povedal. A on sa to točí, takže tu on vlastne ukázal tieto nastavenia, kde čo je želáre. Neviem, čo je v tom želári. Počas vykonávania neviem, aha. To som nevedel, lebo v želáre som ešte nikdy nebol. Ja neviem, čo tam je. Takže pozerať 30 a no, tak od 25 to potom restrihnem. OK, to bol pár sekundový strich len a už je to 6, 5, 4, 3, 2, 1 a ideme. Fight. Milúčky zajko, to bude zase taká špina. Som vedel. Ja, dali sme ho. Takže OK. To je šťastie 2. Tak. Mám už reťazku. Takú. A mohli by sme ísť do hostinca ešte. Takú lohu si vypýtať. To. Staré. Ale prd. Potrebujem dať čo za skúsenosť, takže asi toto. Na minútu, no tak keď sa skončí, tak bude asi ide. Ale vlastne ja to ešte prestrihnem, takže. Takže tu bude menší strich. A ešte niečo, budem to hrávať off screen a nedivte sa, ak budem mať v ďalšom dieli už level asi 7 alebo 8 uj. Takže si pozerajte moju facebookovskú fanpage a už to asi striedať nebudem, takže a budete vedieť, prečo mám, tak už budem mať skús vyšší level. Takže už začíname fajtiť. Ušľachtili stred. Taký fight proti takému súpovi a nezabil som ho úplne. No, on mi dal damage 4. Ja som ho zabil. Ale máme dvojku level, by sme mali mať. Myslím. Ja, máme dvojku level. A ešte bude menší strich, lebo ide ďalšie, ne? Ideme do hostinca. Klikneme na toto. Dupca. Príjmeme. Potom to, alebo vlastne, možno hneď potom to budem točiť aj ďalší diel, ale teraz to strihnem, lebo to bude 2 minúty. Ešte niečo, kto hráte pamätne na toto vyzerá ako Edoras. Takže odišli sme znaku z tej misie, ešte to bude trvať minútu 44, kým to tam dojde, takže ešte bude menší strich. Práve teraz. Posledná minúta. Posledných 30 sekúnd. Takže OK, sme späť a už to vrie, takže pre tento diel sa s vami asi ja lúčim.